14. ročník Bratislava Inline. Ty si taký múdry, Maroš. Ahoj Monika. Ahoj Maroško. Ahojte ľudia. Ahojte korčuliari. Ahoj Vrakuňa a Podunajské Biskupice. 14. ročník je niečím výnimočný, Monika, nie? Je výnimočný, napríklad aj tým, že sme vôbec tu v Podunajských Biskupiciach na Uzbeckej ulici. Áno, prvýkrát v Podunajských Biskupiciach, budeme tu mať krásny okruh. Napríklad vieš, Monika, odkedy je Vrakuňa alebo Podunajské Biskupice súčasťou Bratislavy? Absolútne netuším. Je to od 1. januára 1972. Fantastické. A keď už sme teraz múdrejší, tak povedzme ľuďom, že čo tu dnes nájdu a na čo sa môžu tešiť. Čo ty na to? No, v prvom rade nájdu tu nejakú veľmi dobrú akciu, bude tu korčulovanie. A korčulovať môžu už teraz. Tu sme im postavili také krásne prekážky. Máme tu požičovňu Korčul. Máme tu v pozadí niekde sanitku, tá nás bude sprevádzať, takisto polícia a zdravotná služba Medika. Máme tu dnes takých trénerov z Fitin, ktorí nám urobia rozcvičku. Takže kto chcete byť najviac trénovaní, tak budete musieť byť najbližšie pod bránou, tým menej môžu byť ďalej, dobre, keď budeme nastupovať. Ono je dobre dať si pred akýmkoľvek športovým aj menej športovým výkonom trošku rozcvičku. Ďakujeme samozrejme tiež v mestskej časti Podunajské Biskupice, aj pani starostke, ktorou sa potom porozprávame v ďalšom stupe. Presne tak, pani starostka Alžbeta Ožvaldová je už tu a v ďalšom stupe si povieme teda zo pár slov, respektíve si počujeme aj zo pár milých slov od nej. Chvíľočku ešte počkáme, od štartu vždy to tak klasicky je, že stretávame sa o 8 a štartujeme o 9, aby ste mali taký priestor na prezutie sa, na vybavenie si korčul, na trénovanie si zákrut, na trénovanie si brzdenia. Takže kľudne sa tu pohybujte na korčulách, nemusíte postávať. A my sa ešte budeme počuť o nejakých 10-15 minút znova. Dáme ďalšie inštrukcie. Zatiaľ hudba. Ročník Bratislava Inline. A prvýkrát v Podunajských Biskupiciach. Veľmi sa z toho tešíme. Poďte k nám. A máme tu aj pani starostku Podunajských Biskupíc, pani Alžbetu Ožvaldovú. Dobrý deň. Dobrý večer, prajem. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítala v mene mestskej časti Bratislava Podunajskej Biskupice. Sme strašne radi, že Bratislava Inline sa organizuje v našej mestskej časti. A veľmi radi sme sa stali aj spoluorganizátormi tejto udalosti a dúfam, že táto letná korčuliarská akcia sa stane obľúbenou akciou aj obyvateľov Podunajských Biskupíc a budúci rok tu nás bude viac a viac. A ak mi dovolíte, tak fakt v mene mestskej časti sa vám chcem poďakovať za organizovanie tejto udalosti, lebo to nie je maličkosť. Ja viem, keď som sa dočítala, že asi 40 ľudí bude dávať pozor tu na bezpečnosť, nehovoriac o tom, že aj mestská polícia na nás bude dávať pozor. Takže dolu klobúk, ďakujem vám veľmi pekne. Takže ešte raz ďakujeme aj vám, že ste sa stali našim partnerom. Ďakujeme veľmi pekne vám, krásne si to povedali. Veľký potlesk pre pani starostku Podunajských Biskupíc, pani Alžbetu Ožvaldovú. Veľmi pekne ďakujeme. Vyskúšame trasu a uvidíme, dobre? Budeme spokojní. Takže začneme postupne, dobre? Môžete si zobrať mikrofón a pôjdeme od 14, dobre? 14!